Ahojte milé ženy, pozývam vás na tanec Vlčice, úžasný tanečný workshop, ktorý bude 13 až 15.12. v nádhernom priestore penziónu Harmonia v Modre. Tanec Vlčice, Bože môj, ja ani neviem veľmi o ňom hovoriť, pretože je tak naplno mojou súčasťou, že vám môžem snáď povedať len nejaké moje pocity a zdieľania, ktoré vám možno vytvoria ten priestor, aby ste vedeli, o čo tam ide. Pre mňa tanec Vlčice je jednoznačne pevná pôda pod nohami. Úplné a jasné dotknutie sa a preniknutie skrze to, kým a kto vlastne som. Čo sú moje túžby, čo sú moje pocity. Kde teraz v tomto živote stojím, kam kráčam, kam idem, po čom túžim. Zároveň vidím, čo ma drží späť, vidím všetky žaby na prameni, vidím všetky strachy, vidím všetky bolesti, ale mám priestor v bezpečí skrze ne prejsť, skrze tanec sa ich dotknúť, porozumieť ich a nemusieť o nich hovoriť, ale ich cítiť, nechať, zažiť, prežiť, pretiecť, preplynúť a počkať, čo to do života prinesie. Tanec Vlčice, keď končí, tak nekončí. Ten začína v našom živote. Keď sa vrátime potom po 15.12. domov, vtedy začne tanec života. Vtedy začne plnosť, začnú obrazy, ktorým konečne budeme rozumieť a začne nás viesť našim životom tá, ktorá vie v nás. Ktorá v nás vždycky bola, je a bude. Ale my ju po tanci Vlčice budeme vnímať, počúvať a budeme jej rozumieť. A budeme ju cítiť v našom srdci. Tak ja sa na vás veľmi teším, drahé moje. Tanec Vlčice je vlastne taký malý predvianočný darček, ktorý dávam samej sebe. Nesmierne sa na neho teším, pretože v tejto slobode, v ktorej ho znova môžem prežívať, sa teším na to, čo prinesie aj mne. Takže ja som tam s vami, budem s vami. Teším sa na to. Pozdravujem vás, prajem krásne prípravy a prosím, v týchto prípravách nezabudnite na seba.